Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dnešního dílu podcastu Kočky, Psina, Veterina. Já jsem Terka. Já jsem Hanka. A moc děkujeme za vaši podporu na herohero.co/Kočky, Psina, Veterina. Hani, co máme dneska za téma? Tady dneska máme vlastně upgradeovaný téma, čili pojištění mazlíčku, speciálně direkt pojištění mazlíčku. Ty jsi minule nějakou svoji představu měla. Máš dneska upgradeovanou verzi? No vzhledem k tomu, že ten upgrade se bude týkat i výjimek, co se do toho pojištění nevztahuje. Já vidím tu smlouvu s těma malýma písmenkama, jo. To prostě tu nikdo nečte. Takže každý, kdo si udělá jakoukoliv pojistku, tak vlastně vůbec neví, co v té pojistce je. Pak je překvapený. Přesně tak. Což bych docela dneska ráda trošku jako nakousla a ukázala, proč to tak je. Ne proč ty malý písmenka, ale proč jsou tam ty výjimky jak to u těch mazlíčků a jak to celý je. Určitě. Vítám tady dnešní dva hosty. Janu Šmigorovou, Bedřicha Synka z Direkt pojišťovny teda. Děkujeme, že jste dorazili. Pojďme se na to vrhnout. Ano, opět musím zase se do toho trošičku vležet z pohledu toho veterináře. Mám ráda pojištěný mazlíčky, protože můžu diagnostikovat, je to skvělý. Jsou nějaký plemena, který byste doporučili do toho prémiového balíčku? Co? Já vím. Ale my ho to rádi opakujeme, protože opravdu prostě těch pejsků je tady hodně a prostě ty lidi to nedělají. Ale určite všetci vedia, že dneska módne plemená brachycefalického typu, to znamená mopsíci, francúzski buldočkovia, buldoci ako takí. Potom sú to z tých veľkých plemien zase plemena, ktoré majú predispozíciu k ortopedickým problémom, to znamená určite veľké plemená, s ktorými predpokladám, že budem športovať, nejaké nemecké ovčiaky, dobermany, boxery a tak ďalej. Od kdy môžu toho pejska a kočičku pojistit a do jakého věku ho můžu pojistit a proč? Ten vstupný vek sme u nás stanovili, že to je 50. deň veku, čiže poistujeme šteniatka a mačiatka od 50. dňa. A 2,5 měsíce. 2,5 mesiaca, 7 týždňov. A s tým, že vlastne tá možnosť, dokedy by to mal stihnúť ten majiteľ, to je tá horná hranica vstupu do toho poistenia. Čiže my máme tých psíkov rozdelených len na malé a stredné rasy a veľké a obrovské na dve kategórie. Proč vlastně až od 50. dne? Já přece, když se narodím jako člověk, tak jsem pojištěná automaticky okamžitě. No. A teraz ako nezabrdnúť do tej genetiky? U ľudí sa nerobia rozdiely nejak. Jednoducho je to človek a má nárok na to poistenie bez ohľadu na zdravotný stav. My by sme zase, tým, že to cielime na mladé zvieratá, na prevenciu a na chov zdravých zvierat, chceli by sme neskôr podporovať chovateľov, ktorí to robia tak, ako sa to má. Čiže sme tak nejak štatisticky a zo skúseností a z iných poisťovní vlastne došli k záveru, že tých 50 dní je taký optimálny čas, kedy s tým začať. Protože prostě ještě v těch hlavách těch lidí a chovatelů to není tak zaběhnutý, jako třeba u lidí zdravotní pojištění, který je vlastně jako povinný. Tady se bavíme o nepovinném pojištění. Tak by to vlastně bylo super. Čili cílový stav to je po narození. A pak si myslím, že bude i tlak vlastně na ty pojišťovny, aby to nebylo od 50. dne věku nebo od 3 měsíců, ale aby to bylo vlastně od narození, protože z hlediska jako pojišťováckého to je možné, samozřejmě. Minimálně v těch oficiálních chovech prostě by se to nabízelo. Tam by sa to nabízelo určite. Jsou ještě nějaké, řeknu třeba, nazvu to čekací lhůty, tady čekáme 50 dní, než se může pojistit. Když už je starší ten pes nebo kočka a chci ho pojistit, je tam nějaká čekací lhůta, když okamžitě vykážu nějakou událost? To už sme preskočili úplne na inú tému. Samozrejme sú tam čakacie lehoty. Sú to nejaké karenčné doby. V podstate to slúži nám ako poisťovňa, aby sme sa trošku tak chránili pred nejakými špekuláciami. A pokiaľ splní teda ten klient ten vstup do toho poistenia, čiže tie vekové limity, tak v podstate a zaplatí prvú splátku poistenia, tak začína mu, to je ten počátek, začína mu plynúť tzv. Čakacia doba. Čakacia doba u nás na úraz je 24 hodín, to znamená najkratšia asi na trhu v Českej republike, čiže v tom je to unikátne. Čiže kúpim poistku a nedaj Bože za 2 dní si zviera zlomí nohu, tak už ako úraz môže to mať hradené z poisťovne.
Čakacia lehota na nemoc je 30 dní, takže zase ten príklad je taký, že keď si kúpim poistku a zviera bude mať prújem po 14 dňoch, tak je v čakacej dobe a proste mu to neuhradíme, ale pokiaľ príde s novým ochorením po tom mesiaci, tak už má nárok vlastne na veškeré plnenie, čo sa týka nemoci. Ešte je tam špeciálna ochranná lehota a tá je 180-dňová a tá sa týka ortopedických ochorení a ochorenia BOAS. A to mě trošku nahrává na ty vrozené a vývojové vady, protože k tomuhle bych to možná trošičku přiřadila, že vlastně třeba ty francouzští buldočci to vlastně mají trošičku v tom plemeni. Takže jak je to s tímhletím hrazením u nich? Nebo obecně u těch vrozených vývojových vad? Presne pre toto, lebo tento fakt tam je, že tie zvieratá sa rodia s nejakou deformitou, cieľene spravenou tým, že sme ich tak vyšľachtili. Vyrobili sme ich presne s týmto problémom. Tak práve preto je tam tá čakacia lehota až tých 180 dní. Hej. Kdežto u tých samozrejme horších jedincov, horších zo zdravotného pohľadu, tak samozrejme tam dojde zrejme v rámci tejto diagnostiky k tomu, že bude treba nejaký zákrok. A tu sa dostávame k tomu, že ktoré to poistenie to bude hradiť a ktoré to nebude hradiť. Čiže premium balíček. Premium balíček je práve, toto je jeden z dôvodov, prečo ho treba pre toho buldočka, pretože v prémiovom balíčku hradíme následne aj tú chirurgiu tohoto respiračného ochorenia. Otevřu další téma. Parazitóza, která se vylučuje. Proč a jaký vliv to má vlastně na jako nejenom náklady, ale vlastně a ty antiparazitika, protože majitelé by to měli dělat. Je tam z pohledu i veterináře, dokážeme, jestli to dělá nebo nedělá. No, můžeš si to otestovat samozřejmě. To je taky takové jako téma, že každý má taky na to ještě veterinář trošku jako jiný pohled. Ja to trošku uvediem na pravú mieru. Nie je to otázka toho, či je hradená parazitóza, alebo nie je hradená parazitóza. To vôbec není v tejto rovine. To, čo je v tých VPPčkách napísané tými malými písmenkami, ale je tam napísané to, že vlastne nehradíme preventívne, pravidelné odčervovanie, odblšovanie a použitie antiparazitárnych prípravkov ako takých, že toto by sme chceli, aby ten majiteľ robil a bude si to hradiť majiteľ. Pokiaľ napríklad mi príde bežne mladé štenia s hnačkou opakovanou, nevedia si s tým rady a konečne teda urobia nejaké testy a potvrdia napríklad Giardiu, čož je špecifický parazit, na ktorého bežné odčervovacie tabletky nefungujú. Urobí sa test, dá sa to do jednej lekárskej správy, do jednej faktúry, teda, že toto sme všetko urobili, tu sme potvrdili, je to Giardia a nasadzujem túto konkrétnu antiparazitárnu terapiu, tak v takomto prípade celá tá terapia je hradená, včetne diagnostiky, pretože je to brané ako ochorenie. A teď mi řekněte, jak toto všechno popsat v těch pojistných. No ano, je to... A já to chápu, že jsme dneska tady. Převoz mazlíčka k veterináři. To se nehradí. To se zatiaľ nehradí. A když si zavolám záchranku zvířecí? Jako člověk to v pojištění mám. Jasné. Všetko je to v procese. Treba sa na to teraz pozerať tak, že toto je vlastne naša prvá verzia, ktorú máme v pláne hodne vylepšovať. A v rámci toho vylepšenia, tak ako Bedřich na začiatku spomenul, že tam bude odpovednosť za škodu spôsobenú mazlom, tak vlastne bude tam ešte ďalšie pripojištenie, ktoré sa bude volať mazlíček v nouzi. A tam, keď si ho teda majiteľ prikúpi, tak vlastne tam bude mať zaplatený aj tento transport. A nebude to len sanitka, ale bude to trebárs aj dôchodca, ktorý sa nevie dostať inak ako Boltom. Jak je to s hospitalizací mazlíčka, když tam musí zůstat přes noc, možná několik nocí? Hej. Hospitalizácia je plne hradená vo všetkých tých balíčkoch. To znamená dokonca aj v tomu úrazovému, pokiaľ je to hospitalizácia následkom úrazu, že teda je nutné ho tam po tom úraze nechať, tak je vlastne hradená kompletne. Čiže keď veterinár povie, že tento psík tam musí byť 3 dní, tak hradíme 3 dní. Keď povie, že 10, tak bude mať 10. Přesouváme se k dalšímu zajímavému tématu reprodukce. To je taky často velmi řešené, ať už teda z pohledu, já nevím, císaře nebo zánětu dělohy a podobných jako stavů, tak jak je to s tímhletím? Tuto zase budeme musieť na to nazerať trošku, že ktorú tú poistku ten psík bude mať.
keď si zoberieme tú štandardnú, kde teda máme zatiaľ najviac poistených zvierat, či už mačiek alebo psov, tak tam v zásade tú reprodukciu máme vyňatú v poistných podmienkach. To znamená, že všetko, čo sa týka reprodukcie, v podstate nehradíme. Až na dve veci. Jednou z nich je terapeutická kastrácia. To znamená, že pokiaľ mám napríklad staršieho samca psa prostatika, vyšetrí sa to, stanoví sa, že tam je hyperplázia prostaty a veterinár doporučí, že by bolo dobré sa vykastrovať, aj to spravia a tak ďalej, tak toto dostane zaplatené v celom tom balíčku toho ošetrenia aj s tou kastráciou. Nehradíme kastráciu preventívnu, to znamená dvojročný pes a majiteľ sa rozhodne, že dá vykastrovať, tak tam ten samotný výkon nehradíme, ale máme na to iné ohodnotenie, k tomu sa dostanem. Čiže platíme terapeutickú kastráciu, u feny určite platíme biometru ako zápar maternice. Samozrejme musí tomu predchádzať nejaká diagnostika, není to len teda ako z vešteckej gule. No a samotné teda tie pôrody a cisárske rezy, to je trošku kameň úrazu, aj z pohľadu majiteľov, aj z pohľadu poisťovne. My v tom strednom balíčku k tomu pristupujeme tak, že vlastne tá gravidita nie je z ničoho nič samovzniknutá. Hej? Ne. No, dobrý zmít celkově. Tak jako projdu od šusa sem. Takže nie je to ochorenie. To tak u těch psů může být, to ještě uteče. Tak, rozhodne to nie je ochorenie, je to fyziologický stav, ktorý svojím spôsobom zapričinil majiteľ. To znamená, majiteľ sa rozhodol zase, jasné, môžeme sa baviť, že cudzí pes nakryl a tak ďalej. Bavme sa, že nie. Takže majiteľ sa rozhodol, že chce nakryť fenu, nakryl fenu, čiže prevzal zase na seba tú zodpovednosť, že musím znášať aj to, čo sa teoreticky môže stať potom. Keď všetko pôjde normálne a fyziologicky, je to príroda, tá fena sa obyčajne mačka poťažmo, sa o to postará absolútne sama, bez nejakých problémov a bez nejakých konzultácií, asistencií a tak ďalej. A v prémiovom balíku vlastne hradíme všetky komplikácie vzniknuté s reprodukciou. To znamená, že určite nebudeme hradiť diagnostiku gravidity, teda nakryjem fenu a za 21 dní idem, či sa to podarilo, tak to je preventívny ultrazvuk. Ale pokiaľ začnem mať podozrenie, že niečo sa vyvíja špatným smerom a idem to riešiť, tak celé tie problémy a tie komplikácie počas tej gravidity, ktoré môžu končiť treba s tým cisarákom, tak to je v tom prémiovom balíku hradené. Je tam jediná výnimka a to 2 cisaráky za život feny. Maximálne. A zase to je to rozumný. Jo. Pojďme k dalšímu tématu. Zuby. Tam jsou taky to.